Во имя Отца и Сына и Святого Духа, слава Исусу Христу. Sláva навіки Богу. Возлюблені во Христі, браття і сестри, з Божою помочою sme na porohu Roždestenského posta i s Božou pomocou завтра začínať sa nám tento Roždestenský post, čiže podľa našho kalendára 28. decembra, ale v podstate to máme ešte 15. decembra, len zavtra. A to je za to, bo náš juliánsky kalendár je zrobený tak, že v podstate my nemáme Roždestvo 7. januára, ale 25. decembra. Čiže v podstate my ešte len teper dneska máme 14. Zavtra máme 15. decembra podľa juliánskeho kalendára. Bratia a sestre, tento roždestenský post je krásnym postom. Nie je to možno najstrohejší post. Ten je veľký post, nie najstrohejší. Ale krásny je z toho dôvodu, že jednak jak aj Veľký post je pred najradosnejším našim prázdnikom, Páschom Christovom, Voskresením Isusa Krista, tak tento post roždestvenský aj podľa svojho názvu je pred týmto krásnym prázdnikom roždestva Isusa Krista, koli Hospod Isus Hristos prichodí na zemľu, bere na sebe telo ľudské i vlastne ponižuje sa maximálne, že by naše telo my ich potom spasiti, že by ho zachránil od hricha, tak jak Adam i Eva ho voveli do hricha, tak Kristus sa vlastne ponižil až na našu úroveň, že by zase ho zobral hory do neba. Čiže je to veľký i radosný prázdnik roždestva i z toho dôvodu cerkev nám dáva tento post. Trebalo by povisti za to, že my žijeme tu na Slovensku i z každej strany samozrejme, že je rimokatolická víra je taká hlavná tu i najviacej rimokatolíkov, tak slúchame z každej strany aj toto vplyv rimokatolíckej latinskej cerkvi a mnoho raz neznáme sa zorientovať, že jak to máme my pravoslavné, jak to majú oni, že by sme znali, že jak je rozdiel vlastne medzi tým, čo majú rimokatolíci a čo máme my. Rimokatolíci majú teper tzv. Adventný čas, advent, i to znamená, že oni sa radosne pripravujú na ten prázdnik roždestva Isusa Krista, ktorý budú mať. I oni každú jednu nedíľu majú tam peršu, druhú, tretiu, četvrtú adventnú nedíľu, zapaľujú také adventné svičky i tíšača na to, že budú všetky 4 svičky horiti, vtedy príde u nich toto roždestvo Isusa Krista. I počas toho času oni síce dakoli mali aj post, ale teraz oni to majú tak, bym povedal, voľnejšie. I hlavne je to také utišenia vo ich cerkvi, že by sa košičko ukľudnili, upokojili i že by vlastne sa pripravili na toto roždestvo Isusa Krista, ale je to pre nich hlavne radosť na to roždestvo, že už sa narodí Spasiteľ. Ale my, pravoslávni bratia i sestre, my to máme podstatne inakšie. My nemáme žiadne ani adventné nedíly, ani advent, nemáme ani adventný kalendár, jak teraz máte možnosť všade vidieť vo potravinách, hej, sú to čokoládky adventné, kde si môžete každý jeden deň tohoto adventu vlastne vybrať, žistý a potom posledňa už je roždestvo, čiže Vianoce, jakéby, ale my pravoslavné to vôbec tak nemáme a to z toho dôvodu, že my máme skutočne postné obdobie. Pre nás, pravoslavných, je Hospod Isus Hristos veľký Hospod Boh, ktorý ponížil sa i prijal na sebe telo. A naše ľudské telo prijal a my tým, že on sa narodil, my by sme mu mali dať dajaký podarunok, tak jak toto troje volchve, ktoré prišli, prinesli mu lívan, smírnu i zlato, i do dneska ešte je to zachované, toto dare, ktoré Christovi prinesli. A my pravoslavné, čo mu môžeme dať Hospodu Isusu Christu?
Môžeme mu dať jedine svoj post, jedine svoju námahu, svoje seba zapretia, svoj duchovný podvih, ktorý zároveň využijeme na to, že vlastne sa strimáme jednak tých určitých druhov jídal a jednak duchovní i proste telesní sa snažíme proste popostiti, že by sme Christovi prinesli jak ten darček, práve tú našu snahu. Što inakšie môžeme mu dať? My sami sa obdarúvame na prázdnik Roždestva, što tiež v podstate je taký západné chápania toho, ale dobrý, v poriadku, však Christovi tiež boli dané dary, nie je to až nič také zlé, ale pre nás pravoslavných je to dašto úplne inakšie. Pre nás to nie je to radosť samozrejme v zmysli, že čekáme radostný prázdnik, ale na druhej strane je to pre nás tento post je taká väčšia pokora by mala byť, väčší duchovný podvih, veci by sme sa mali nad sobom proste zadumovati, snažiti sa dobri vychodzati so svojima bližnjima, ale predovšetkým a hlavní je to dotrimovania, práve toho strimovania sa od tých určitých druhov jídal. I to je samozrejme miaso počas celého posta, moločné výrobky, syr, hej, a tak ďalej. Máme určité dní, koli v posti ani olí by sme nemali jesť stravu s olíom, len na vodi by sme sa mali postiti. V sredu, piatnicu samozrejme, takisto i ponedílok, ostatné dni sa môže jesť strava so olíom, čiže nie je to až taký strohý post, ale toto samozrejme základné veci, moločné výrobky a miaso, to je úplný, bez toho to proste nie je ani post, že by sme toto nestrimovali. Samozrejme je to na nás, jak to budeme brati, ale musíme si sami uvedomiť, že to robíme pre sebe, pre svoje spasenie a zároveň aj Christovi chceme dať takýto šumný podárok, že sa kušičko strimáme od tohoto švíta, od tohoto zhonu, ktorý je. I to tá predvianočná nalada, samozrejme všade, každý dáš to hľada, dáš to zháňa, dajak darunky pre svojich blízkych. V nakupných centrách máme rôzne zľavy, rôzne reklamy na nás z každej strany čihajú, možno povisti, ale my práve tým našim postom by sme sa mali snažiť o to, že by čím vece sme boli, čím ďalej od tohoto zhonu i od toho všetkoho, i od toho televízora, i od tých všetkých reklam, jak súd, i od toho veselíňa sa, proste rôzne zabavné show a tak ďalej, všetko. Takže toto všetko by malo ostať bokom a ten náš post by mal práve byť v taký zadumaní sa nad sobom i hlavne v tom duchovnom, ale i telesnom podvihu. Naj nám Boh pomôže, že by sme toto naozaj zároveň dobrý začali, tento post, že by sme prešli so tou Božou pomocou, pravda, že, no a že by sme radosne sa stretli so znovorodením našim Spasiteľom. Amen. Sláva Isusu Christu. Sláva na veky Bohu.